Čaute ľudia, prajem vám všetko dobré. Fakt. Všetko dobré do nového roka 2025. Už aj vonku nám púšťajú ohňostroj a prajem vám všetko dobré do nového roka. Nech ste zdraví, šťastní, nech ste nabití plnou energiou, celou silou do nového roka a jo. A prepáčte, že nesiam natáčať videá, lebo škola mi to zakazuje ako keby. No nezakazuje, ale proste napríklad, keď chcem natočiť video, tak mi tam potom na EduPage pípne, že bum, úloha. Tak akože mňa to fakt vždycky naštve, že akože už si naplánujem, už si napíšem na listok, že čo chcem natočiť. No tak ľudia, prajem vám všetko dobré do nového roka, nech ste zdraví, šťastní, nech ste aj nabití tou energiou. A čaute ľudia a vidíme sa u nového videa. Zatiaľ ahoj.